Čaute, sedoste, vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame v maličkej obci Podhrade a ideme na tento hrad, teda skoro zaniknutý hrad, ktorý sa volá Sivý kameň, ktorý som len tak náhodou objavil na mape, potom aj v skupine na Facebooku, takže ideme to čeknúť. Inak sme tu už sú 3 hodiny a sme tu od pol jednej, pršalo, takže 2,5 hodiny sme čakali. A celkom nám to ubehlo, pretože sme najskôr jedli v aute asi hodinku a potom je tu parádny hostín s Podhradom, tam sa môžete zastaviť, my sme tam dali kávičku, pivečko, nealko, ovocný pohár, dokonca hamburgy domáce vám tam urobia, majú tam aj magnetky, takže tam sme boli nejakú hoďku a pol. Ako sme si ešte skočili do Prievidze kúpiť dážniky, kdyby náhodou, a teraz už ideme na samotný hrad, takže poďte sa s nami pozrieť, ako vyzerá hrad Sivý kameň. Tak, teraz sme na vlastne jedinej zachovalej vežičke ako tak, na hrade Sivý kameň. Je to naozaj krásny výhľad, aj keď je to vlastne na taký kopček a asi tam je jeden skalný stĺp, tu je vežička, hore je druhý stĺp. Hore ešte, bude ešte väčší výhľad, táto veža je mega. A je to naozaj pekná prechádzka, 5 minút do auta, keď zaparkujete za záhradom, prípadne pri tej krčme sa dá parkovať, prípadne tam dole v centre obce sa dá ešte tiež parkovať, takže parkovanie je tu vymyslené úplne v pohode. Naparkujete úplne bez problémov a určite, ak máte cestu okolo alebo máte hrady tak radi ako my, tak neváhajte tento hrad navštíviť. Ideme za rodinkou vyšperať sa dozadu ešte na tú skalu.